Očné oddelenie Michalovskej nemocnice sídli od roku 2006 v zrekonštruovaných priestoroch a vybavené je modernou prístrojovou technikou. Jednak to bol prístroj autorefraktokeratometer, ktorý vlastne meria zakrivenie oka, dĺžku oka a my výsledky toho vyšetrenia môžeme použiť jednak pri predpise okuliarov v bežnej ambulantnej praxi alebo pred operáciou sivého zákalu. Na základe toho vlastne vypočítavame hodnotu šošovky, ktorú dávame pacientovi miesto jeho pôvodnej skalenej šošovky. Ďalším prístrojom, ktorý bol zakúpený, bola fundus kamera. Fundus kamera vlastne slúži na dokumentáciu očného pozadia, to znamená po rozkvapkaní oka odfotografujeme očné pozadie, teda sietnicu, a môžeme jednak nález pacienta sledovať v čase, to znamená, či sa ten nález zlepšuje, zhoršuje po liečbe, respektíve či tá liečba je adekvátna. Ďalšou výhodou tej fundus kamery je aj to, že môžeme urobiť vyšetrenie, ktorým diagnostikujeme vekom podmienené degeneráciu makuly. Vekom podmienenú degeneráciu makuly. To je vlastne veľmi časté ochorenie. Teraz čím ďalej, tým je toho viac. K hlavným príčinám spomínanej choroby patria klimatické zmeny a nedostatočná zraková hygiena. Vďaka ošetreniu na fundus kamere vedia oční lekári určiť ďalšiu liečbu. Lebo v podstate sú dva typy ochorenia. Jedno ochorenie vekom podmienenej degenerácie sietnice je ochorenie, s ktorým sa dá niečo robiť. A druhý typ ochorenia je taký, ktorým medikamentózne v podstate vieme urobiť len veľmi málo, viac menej, čo sa týka prevencie. Michalovskí oční lekári pracujú aj s prístrojom, ktorý meria hustotu očného pigmentu, slúžiacemu na ochranu sietnice. Tieto špičkové prístroje sa podarilo nemocnici kúpiť aj vďaka 2% z poukázanej dane fyzických osôb a firiem. Využívajú ich stovky pacientov, ktorí do nemocnice prichádzajú na základe odporúčania ambulantných očných lekárov s vážnymi poruchami zraku. Takým typickým možno príznakom toho ochorenia, ktoré som spomínala, vekom podmienenej degenerácie sietnice, je, že sa ten obraz začne kriviť. Alebo dokonca môže vypadnúť aj určitá časť obrazu v tom zornom poli. Očný lekár musí stanoviť presnú diagnózu. Do úvahy prichádza operačný zákrok alebo užívanie medikamentov. Čo sa týka sivého zákalu, sivý zákal sa lieči len operačne, tam iná liečba nie je. A čo sa týka toho ochorenia sietnice, tam v podstate je liečba viac menej medikamentózna, ale my tu na liečbu neprevádzame, my to odosielame potom do Košic. No máme dosť pacientov, robíme ambulanciu minimálne jeden, ale väčšinou aj dvaja lekári a vyšetríme tých 60-70 pacientov denne. Na očnom oddelení nemocnice Štefana Kukuru v Michalovciach pracujú 4 lekárky. Pacienti majú k dispozícii 10 lôžok. Lôžka sú určené pre pacientov s akutnými ochoreniami, teda nejaké náhle zápaly, náhle vzniknuté poruchy videnia, náhle vzniknuté cievne ochorenia oka, alebo potom majú pacientov, ktorí sa dlhodobo liečia na očné ochorenie, na tzv. Preliečenia, vazodilatačné liečby, alebo na úpravu liečby u pacientov, ktorí sa liečia na vysoký očný tlak. Na očnom oddelení robia lekári približne 250 operačných zákrokov ročne. Časť tejto práce je súčasťou jednodňovej chirurgie. V podstate na jednodňovej chirurgii pacient ráno príde, ku nám sa hlási okolo 7:30-8 na oddelení. Nemusí byť pacient na lačno, musí prísť ale s interným predoperačným vyšetrením. V ten istý deň sa operačný zákrok realizuje u nás. Po operácii je zhruba okolo toho obeda robíme vizitu všetkých pacientov pooperovaných a pacient po tej vizite môže ísť domov. Čas a potreba ukázala, že znovu otvorenie očného oddelenia v Michalovskej nemocnici pred 3 rokmi bolo jednoznačne opodstatnené.